Tak, vážení priatelia, rybári, športovci, dovoľte, aby som vás privítal na druhom vlastne preteku. Včera bol pretek na vodnej nádrži Ruskov, dneska robíme druhý pretek na vodnej nádrži Pista, kde máme momentálne zúčastnených 35 pretekárov. Vzhľadom tomu, že tu máme na tráve vytýčených 30 miest, jednička začína stade, končí až samozrejme 30-kou a 31 a 40 bude na druhej strane. Hrada je otvorená, môžete autom prejsť, takže tí, čo si vyťahnú číslo od 31 vyššie po 40, budú pretekať na opačnej strane. Preteká sa na ľubovoľný spôsob, na jednu palicu, na jeden háčik. Keby nám to bolo jasné, dobre? Čo sa týka ostatných vecí, každý dúfam, že má z vás zaplatený rybársky listok. My sme potom dodatočne nezistili, že takto z vás nemá vybratý listok a budeme to riešiť. Verím tomu, že má každý splnenú povinnosť. Riaditeľom preteku dneska je tu pán Klima. On vás bude vás na starosti. Pozor, neposielajte ho do vody, lebo má slabé tieto schopnosti plávajúce. Ryba bude musieť byť samozrejme usieťkovaná, hej, takže snažte sa rybu dať do sieťky. Včera ste boli na Ruskovej, tak sa to robilo. Takže bude sa vážiť po ukončení pretekov. Pretek začína za 15 minút pred zahájením preteku sa môže krmiť, to znamená o 3/4 na 8. O 8 začína pretek, trvá do 12. O 12 ukončíme pretek a vyhodnotíme to, na každý ostane na mieste. Čo sa týka postavenia pretekárov, za číslo sa postavte, hej? Nie, číslo po pravej ruke. Číslo po pravej ruke? Tak jak včera. A zdvihni ruku, to je pravda. Tam, kde máš na ľavej strane veľký pad. Rozumeli si všetky? No. Dobre, takže číslo máte po pravej ruke, dobre? Pokiaľ chytíte väčšiu rybu, jak 5 kg, treba tak vedieť, pôjdeme, zvážime, pustíme ju hneď naspäť. Máme tu aj jednu morskú pannu, tak pozor na ňu, ešte je panna. Hej, takže nechodí tak, že ňu zakráča. Takže pristúpime k losovaniu. Riaditeľ ju zoberie na zodpovednosť. Asi, hodni sa. Čakáte, čo ja 15.
Takže, vážení priatelia, rybári, športoví rybári, vyznávači techniky rybolovu, som veľmi rád, že ste prišli v takom počte na dnešný pretek a vidím, že sa oplatilo prísť na tento pretek. Samozrejme, každá súťaž má svojich víťazov aj porazených. Musíte ten naše bešnec. No. Takže každá súťaž má svojich víťazov aj porazených. V prvom rade chcem poďakovať usporiadateľom, týmto dvom pánom, že to zvládli na jedničku. A teraz by sme pristúpili k vyhodnoteniu. Mám to vyratané len do 10. miesta, takže ceny budú od 6. hore. 10. skončil Jan Urban 8250. Na 9. mieste skončil Lukáš Seké 12830. Na 8. mieste skončil Jan Grecula 13650. Jan Grecula chytil aj najväčšieho kapra lisca 4915, znamená niečo do 5 kg. 7. miesto je Patrik Koščík 14050. Patrik Koščík, si predstavte, do 60 cm sieťky nasekal 14 kg rýb. Dobre mu išlo. Pán Grecula, poprosím ťa, Zvláštnu cenu, že to dokázal. do 60 cm sieťky 14 kg rýb. Áno. Pán Grecula, poprosím ťa nejakým spôsobom ošetri to. Kompenzuj. Lebo máme jednoznačne povedané metrová sieťka, preto by som vás chcel aj poprosiť na budúci rok. Zvyšujeme sieťku na 2 metre. Oj, kto to bude nosiť? 6. miesto, hneď by som poprosil, aby si prevzal cenu Karol Polák 18265. Túto cenu nám od 6. po 4. miesto venovalo 6. Rybárstvo u Janka. Touto cestou sa musím poďakovať, lebo sponzorsky nás aj podporil na vodnej nádrži Ruskou. Takže ďakujeme. 5. miesto. Nie, Peťka. Sranda, tu je. Miloš Štefanko. 18615. Milošku, gratulujem ti. Štefankovci budú dvojice, veľmi silná dvojica, to bude na 24 vyzerať dobre. Teraz sú tu fakt minimálne rozdiely. 4. miesto obsadil Miroslav Jakab, 19555. Bandurka. Jeden karaz rozhodol. Konečne. Takže 3. miesto Maro Šimko, 20080. Minimálne rozdiely. Gratulujem. Gratulujem, Marošku. Prechádzame na striebornú medailu. Na 2. mieste sa dnes umiestnil Marcel Štefanko. Pekne. 20165. Opäť je jeden karas. Medzi všetkými 4. No a dnešný víťaz skutočne zrobil rekord. Znamená, že máme tu asi dlho neprekonateľný rekord za 4 hodiny uloviť 49 090 gramov rýb. To je na malá šíňa, nie? Odles. Robíš frajera? Ďakujem ti za dnešný lov. On je postup. Ešte autogram. Olem, daj mi. Skutočne dnešný víťaz si zaslúži byť víťazom, lebo zrobil tu rekord našich podujatí. 50 kg nachytá za 4 hodiny, tak myslím si, že je to veľmi pekný výkon. To najlepší pytľa. Takže ešte raz mu zatleskajme. Bývalý. Áno, on tomu riadi. Dovolte mi záverom povedať iba toľko. Nemám to všetko zratané, ale vychádza to na 500 kg rýb, že sme si zachytali dneska. Je to krásne, je to fakt fantastické a môžem poďakovať výboru, že sa tu zarybňuje. Zarybňuje sa tu
vidíte sami výsledok, že je tu rýb dosť. Tí, čo vedia loviť, lovia, tí, čo mali menej šťastie, na rok nám ukážu. Čo nevedia, sa naučia. 11. nám tu prídu pstruhy. No, Rusko bol takisto dobre. Ešte lepší ako... Ale cikobút. Bolo viac ako 500 kg. Samozrejme. Hej, bolo 499. Dobre, nevadí. Dneska, ako prepáčte mi, dneska nebola vyhodnotená najväčšia ryba kvôli tomu, že nebola ryba uvedená dajak cez 5 kg. Toto je 4 kg, to sú potičky totiž. Na Ruskove ste videli, jak sa chytajú, jak sa chovajú ryby, tak dneska sme ku tomu nedošli, ale že by ste vedeli, vždycky bude vyhodnotená veľká ryba len, alebo najväčšia len vtedy, keď prekročí 5 kg. Dobre. Na to nám nedali cenu. Žiaľ Boh. Takže ešte raz 5 deka, mal si nechať to olovko tam. chcem vám z veľmi výboru poďakovať ešte raz a prajem vám sezónu 2016 za oddychovú pohodovú, takže by sme sa opäť o rok tu zišli v väčšom počte a najmä sezónu, kde bude konečne aj kapitálna ryba na našich vodných nádržiach a tokoch lovená. Lebo máme ryby pekné aj tu, viete dobre, že je tu sumec vo väčšom počte a najmä vo väčšej váhe. Preto je tu dovolený aj vyvážanie tých nástrah na sumca, takže treba aj trošku tolerantnosti. Tí sumčiari, ktorí sa tu chystajú, treba ich trošku rešpektovať, keď budú vynášať alebo zdolávať toho sumca z loďky, lebo ináč sa to nedá ani zloviť. Viete, že nám to robí veľké škody a tie sumce musíme stade dostať. Inú možnosť nemáme. Všetky nádrže otvárame rovnak 15. takže aj hrčeľ. Všade sú ryby napúšťané, takže prajem vám ešte raz dobrú sezónu a veľa bohatých úspechov na našich vodných nádržiach a tokov. Takže ešte raz, žiadni víťazi platia. Ešte Platia. A všetkých vás budeme čakať 15. toho svojho vstruha. Manželky sa majú viac rádi, keď chytáme svojho úhora, ale my to tí rybári vstruha si chytíme. To chce klobasu, poďte ešte na klobasu.